Ale fakt. Už som tu. Si? Palička, skok. Som na 39. Holy shit! Jump! To musíš ísť a skočiť. Ako to bolo všetko? A neviem koľko. Čakaj sa. Holy jeez! Som tu. Holy. What the sigma? Asi tu. No už nie som tu. A ty máš skočiť. Sigma boy. Košte. Chodí. Počkaj, čakaj na mňa. Ne! Kto sa prvý dostane do stovky, tak vyhráva. Hej, čakaj. Kto sa prvý dostane do stovky, vyhráva. Sigma boy, každá. No boy, sigma boy. Už som toho Skibidyho, ja som to dal. Oh yeah. A toto je lahučké. To je ľahučké. A potom je... To je ľahučké. To mi to... Ale fakt. To je ľahučké. Aha, ja som úplne na začiatku. A už som na konci. Čo? To mám robiť efekty. Ale fakt. Dobre to robíš. Ja sme urobili na druhú. Stage 2. Apaci. Phone. Come get me something I can feel. Speedrun! Kappa brusky Skibidi Lebanduski. Holy shit. Svatého Skibidyho. To je strašné. A ja to musím začať. Čakaj. Sigma boy. Čak, oh my... Ty si na 55, čakaj. Ja som na 56, ha. Keď to uhaneš, kde som, tak ťa počkám. 57. Ne, o jedno menej. Ha, takže ťa nepočkám. 56. Ne, už som na 57. 58. 57. Mám. Ja už som na 58. 58. Mám. Ja som na 59. 50, 60. 50, 60. Čo? 50, 60 som povedal. Ja, tak nevadí, ja čo nepočkám, lebo si tak povedal 50. No a teraz? Si na 60. Nie, som to 61. Skibidi Sigma. Skibidi Rizzler, poď. Jak tam môj Skibidi Sigma. A teraz? Takhle môj sibis. Teraz som? Na 62. Ale nie 3. Toto je ťažko, lebo tu sa to nedá. Oh, F. Ten hex pre. Sigma boju. Ja som ti ušiel. Ja ti nepoviem, ako to bolo správne. To druhé. A ja som to videla. No škoda. Sigma boy. Bože ma... Ja to nedám asi toto. Tak to budeme špilo. Auto ubiera. Musím mať toho Skibidyho, ty si ma dohnala. Sigma boy. 70 skoro. A vyhrávam zatiaľ. Si pamätáš, prvý do 100 vyhráva. A však ja som hneď za tebou, no. Gapo brusky, vážne? Čo? Ne, počkaj. Bože. Ne! Čo to? Ty si tam nejako vrtulovala. Čo je? To ťa isto bude zdržovať. To Ne, to nezdržuje. Ja som to dal hneď na druhý pokus. To mi fakt zdržalo. Toto ma zdrží asi ešte. To som povedal ďalšie, ukáž. Kukureja, Nutella. Kukurica, Nutella. Kukurica, Nutella. Povedz, Kukurica, Nutella. Kukurica, Nutella. Poď,
Kurica Nutella. Kukureja. Nutella. Nie. Kukurica Nutella. Kukureja. Nutella. Som vyhrala. A ja prehľala. Daj pomôžte. Kukureja. Nutella. Čo? Fakt, kde máme ísť? Hej. Už si. Ja som tu nie ešte, počkaj. Hej, Ja som ale kde na máme? 99, 8 na stovke. To čo je? Počkaj. To je veľmi jednoduché. Prvý do 102 vyhráva. Ja som na 102. Myslíš 120, nie? To môžeš iba čitovať, to je ľahké. Áno, ale Počkaj. mne nemôžeš. Lebo to sa... Tebe to nepripočíta rank. Áno, tebe to nepridá. Hej, tak som ti ušiel, ha. Chcela si čítovať, ale som ti ušiel, ha, Sigma. Ale ja to skúsim čitovať. Oj. Toto je mega skibidi. Oh my. Svatého skibidiho, to je ťaž. Dobre, už s tým prestanem. Brain rot. Kukureja, Nutella. To nie je brain rot, to kukureja. To je pesnička. Si fakt nájdi. Ale ja myslím skibidi. Ja, To je brain rot. ja nemám ale taký veľký brain rot, jak ty. No, nie. Ja pozerám normálne veci. Nie ako ty skibidi si. No tak dobre. Tak povedz nejaký brain rot a či ho ja uhadnem. No povedz nejaký brain rot. Ja nepoznám žiadny brain rot, lebo ich nepozerám. No tak, čugaj. Poznáš? Mhm. No tak ty si brain rot. Je to mím? Je to mím, nie brain rot. No a? Je to úplne to isté. No tak tým potom ja poznám viacej mimo než brain rodov. A to skôr mimer, než toto brain rot. Ja mám radšej mimi. Mimi alebo brain rot? Mimi. A ja. Mimi time. Hej, Čo je? ja to čitujem. No vážne? A ty potom, keď ja som na 120, si povedal, že na 120 musíme byť. Ja som ešte na 0. Ja som na 0. Ja som na 0. Ale ja to musím robiť. Ne, počkaj, ja som na 0. Fakt si na 0? Ja klikám. Ne, ja už som tu. Jak som to stihol. Dobre, už som. Kukureja, Nutella. Prosím. Ja ťa počkám na konci. Hudri. Počkáme na 200. Prosím ťa, prestaň. Ja? A čo ja robím? Nie, ja myslím táto chlupota, ktorá vyzerá ako šišeň. Na koľkátke si? Na 100? Však ja Iba- som na 129. Ja som skipla iba. Ako si to skipla? Ja si povedal. Nie, to už s tým prestanem. Kukureja, Nutella. Už to tiež, to je také, dosť ako také, Kukureja, Nutella. to sa ti strašne vrie do pamäti, nie? Áno, teraz áno. Kukureja, Nutella. Hej, ale ja kedy môžem už ísť ku vám spať znova? Ja neviem, asi piatok ďalší. Piatok? Sa môžem dohodnúť. Tento piatok myslím. Áno, by som veľmi chcela. Vyskúšam, počkaj chvíľku, ja možno zavolám mame, ja sa opýtam. OK. Ja by som bol rád. A ty? Ty by si bol 100%. Áno, 100%. By som fakt